Ahoj, ak si niekedy chcel založiť svoj prvý e-shop, dnes je ten správny čas. Moje meno je Tomáš Bugáň a viac ako 14 rokov sa venujem e-shopom, webom a mám za sebou stovky vytvorených projektov. Dnes som tu na to, aby som ti zdieľal svoje know-how, ktoré som sa naučil za túto dobu, tak, aby si ho vedel prakticky a okamžite využiť k nastaveniu svojho prvého e-shopu alebo svojej prvej stránky. Poďme rovno na to. Ak už máš doménu a hosting, tento krok bez problémov preskoč. Ak nie, alebo si v živote nekupoval nič takéto, poďme sa na to pozrieť. Čiže ako prvé si potrebujeme kúpiť doménu a hosting. Toto môžeš urobiť na jednej zo stránok, ako je napríklad WebSupport, WebGlobe Yegon, alebo napríklad ako Elbia Hosting. Ja odporúčam tieto tri, samozrejme, to je v čase, keď toto video natáčam, možno, že ty nájdeš niečo lepšie. Ja to teraz budem vyklikávať na WebSupporte, keďže tam potom následne budeme aj inštalovať a vytvárať si web, ale raz keď to zvládneš tu, budeš to vedieť urobiť hocikde. No, ak by sme chceli kúpiť doménu, tak ako prvé si ju musíme overiť, či je vôbec dostupná. Sem vieme zadať teda svoj názov, ktorý by sme chceli. Dajme tomu, že návod ako založiť e-shop.sk. Verím, že toto bude voľná doména, aby som ti mohol ukázať, ako sa tam potom preklikneš ďalej a ako si ju vieš kúpiť. No, doménu máme voľnú, super. Chceme SK verziu, pretože e-shop bude podnikať na Slovensku. V tom prípade by som tuto klikol na kúpiť. Hej. Áno, ponúka ti už zdarma aj všelijaké online domény a ďalšie veci. Pokiaľ naozaj chceš založiť svoj prvý e-shop a ešte nevieš, či chceš ísť do zahraničia, a nie je momentálne potrebné určite, aby si nakupoval aj tie ostatné domény. Ak máš samozrejme ambíciu ísť s tým e-shopom aj ďalej, tak to už by sa malo odrážať od toho, ako prídeš k tomu názvu a mala by tam byť nejaká aj tá analýza toho, či vôbec ten názov už niekto nepoužíva a či je voľný. Keď sme si našli teda doménu, potrebujeme k nej ešte hosting. Hosting môžeš vnímať ako, dajme tomu, virtuálny priestor, kde sa budú nachádzať súbory tvojho e-shopu, v tomto prípade e-shopu. Bude tam aj doména, budú tam všetky dáta a taktiež tam budeš mať cez to aj e-maily. Čiže ak chceme kúpiť hosting, potrebujeme si pozrieť, aké hostingy ponúkajú. Je to veľmi podobné, ak by som sa klikol napríklad aj sem, tak tu sa môžeš pozrieť, že tiež tu majú časť web hosting, to isté platí aj o LB napríklad. No, v tomto prípade tu máme momentálne, keď ja toto nahrávam, 3 typy hostingu. Tento prvý by som neodporúčal už len kvôli tomu, lebo 1 giga dát, ak si vezmeme, že tam chceme mať web a aj nejaké e-maily, je veľmi málo. Čiže rovno by som ti odporúčal tento balíček, ktorý je, áno, síce na 3 domény, ale máš tam aspoň 20 giga. Nemusí sa však ničoho báť, ak by si napríklad potreboval viac dát, kedykoľvek si to vie zvýšiť. Čiže klikol by som si potom na chcem si objednať. Ono by sa mi to pridalo do košíka. Tak, tuto by som to už mal v košíku. Pokračoval by som v objednávke. A tu, či už by som bol existujúci zákazník, lebo tu mám účet, alebo nový zákazník, tak by som postupoval ďalej. Ja to samozrejme nebudem teraz kupovať, lebo nepotrebujeme takúto krásnu doménu, aby sme vedeli ako keby dneska fungovať. Takže prejdem rovno k ďalšiemu kroku, len medzičasom si to tu pekne pozatvárame. Nech máme pekné prostredie a dobre sa nám pracuje a máme to prehľadné. A ako náhle to kúpim, čo je ešte inak jedna dobrá vec, čo ti odporúčam, pri doméne, ak nechceš myslieť na to, kedy to presne má byť, alebo nechceš, aby ťa niekto nachytal, určite si tam nastav automatickú obnovu, to znamená automaticky, aby sa ti tá doména predĺžila. Hej? Keď tam nastavíš kartu, tak o tú doménu neprídeš. Samozrejme, oni k tomu vždy posielajú e-maily, ale je to takto bezpečnejšie a keby sa čokoľvek stalo, že si na dovolenke alebo ležíš v posteli a bojuješ nejaké 2 týždne s nejakou chorobou, aspoň ti to neunikne. Dobre, čiže ako náhle sa stane to, že to teda nakúpiš, tak vieš prejsť do tzv. Web adminu. Web admin je v podstate slúži cez prihlasovacie údaje na to, aby si vedel pozrieť svoju doménu a svoj hosting. Ja budem používať v tomto prípade doménu, na ktorej obvykle aj školím. Je to VPA, hej, máme služby, prejdem do služby VPA
A v tejto službe potrebujeme ešte vyriešiť jednu vec a to je inštalácia CMS. Hej? Čiže teraz už rovno ideme do toho, že si ideme inštalovať WordPress na náš novo zakúpený hosting. Keď si správne nakúpil doménu a hosting, tak samozrejme doménu máš pripojenú k hostingu. Ak by si náhodou nemal, tak prejdeš na ten daný hosting, čiže išiel by som sem na služby, klikol by som na tú službu hostingu, tu to mám napísané, a následne tu mám možnosť pridať doménu, čiže na toto by som klikol, tu by som si vybral doménu, ktorú by som nemal ešte priradenú k hostingu, ja tu samozrejme žiadnu nemám, lebo všetky mám priradené, a následne by som to potvrdil a ono by sa mi to pekne priradilo. No, ale keďže ja to mám už priradené, prejdeme rovno na CMS a tu máme niekoľko možností, ktoré môžeme inštalovať. Teraz by si možno povedal, že dobre, že chceme tam WooCommerce, chceme vytvoriť e-shop, tak rovno dáme WooCommerce verziu. Alebo dáme WebSupport WordPress verziu. A obidve sú super, ale v podstate pri tejto tam je zbytočne niekoľko pluginov, ktoré možno vôbec nebudeš používať. Sú tam nahodené aj nejaké témy, nevidím zmysel naozaj, aby sme si ju inštalovali. Najjednoduchšie, čo môžeš spraviť, je nainštalovať si čistú verziu WordPress a následne si pridať tie témy, také rozšírenie a také pluginy, ktoré tam budeš chcieť používať a nemusíš čistiť niečo, čo tam bolo predinštalované. Čiže klikneme nainštalovať. A tu je prvá vec, ktorú potrebujeme ako keby rozhodnúť, a to je, že kam to vlastne chceme nainštalovať. Pokiaľ je to nová doména, nič tam nemáš, tak samozrejme inštaluješ na hlavnú doménu, to znamená v tomto prípade by to bolo www.vpa.sk. Ja však nechcem inštalovať na hlavnú doménu, ale chcem to dať na subdoménu, Čiže aj ty, keby si chcel mať, dajme tomu nejakú testovaciu stránku, alebo niečo, kde by si chcel možno vyskúšať niečo inak nastaviť, tak vieš urobiť to, že si to nainštaluješ na subdoménu. Ja si tu napríklad dám e-shop.vpa.sk. V tomto prípade ja si tam dám e-shop, kontaktný e-mail si dám svoj iCloudiacký, prihlasovacie meno si dám Tomáš Bugaň, heslo si nechám vygenerovať, takto. Toto heslo samozrejme nemusíš nejakým spôsobom riešiť, ja ho hneď po dotočení mením, takže aj keby ho teraz vidíš, tak samozrejme nie je potrebné, aby s ním niečo robil. A následne by som klikol nainštalovať. No a už máme informáciu o tom, že sa nám to inštaluje, takže teraz chvíľku počkáme a o chvíľu už budeme mať hotový alebo nainštalovaný náš čistý WordPress. Dobre. Webovú stránku máme nainštalovanú, zatiaľ to vyzerá veľmi minimalisticky. Či už sme si to pomenovali e-shop, alebo si chceš nainštalovať proste obyčajný web, tak samozrejme máš tú možnosť. No, teraz ešte potrebujeme zmeniť jednu vec. Keďže ide o e-shop, tak aj náš server má trošku iné kvázi požiadavky, alebo potrebujeme mať správne nastavené to, ako môže stránka využívať zdroje. A to prejdeme do služieb, vyklikneme si opäť ten hosting, ktorý máme, prejdeme do web. Ja tu tých webov samozrejme mám viacero, ale potrebujeme si nájsť teda konkrétne v tomto prípade e-shop VPA. Ešte ďalej. Áno, tu sme. A tu potrebujeme kliknúť na 3 bodky, nastavenie PHP. Ja to pravdepodobne nastavené už budem mať, ale aj keď to nebudete riešiť, alebo aj keď to nebudeš riešiť na WebSupporte, potrebuješ mať tieto hodnoty minimálne takto nastavené. Ak sa jedná o e-shop, tak tu musí byť minimálne 252. No a čo je kľúčové, max input vars, štandardne je to nastavené len na 1000. Samotný WordPress odporúčam mať to nastavené aspoň na 5000, čiže ja odporúčam pri e-shope mať to nastavené aspoň takto. Následne by som klikol uložiť a na WebSupporte máme vyriešené všetko, čo potrebujeme. Neskôr sa ešte môžeme vrátiť, dokončiť nejaké e-mailové nastavenie, ale teraz je to v poriadku. Ak sa chceme prihlásiť do našej webovej stránky, potrebujeme ísť na klasickú adresu
wp.admin. Akurát namiesto lomeno som dal niečo iné. Tak. A dostaneme takúto prihlasovaciu stránku. Sem zadávame tie údaje, ktoré sme si vybrali počas inštalácie. Ja som si už zmenil heslo, takže to si skopírujeme. Dám sem teda svoje prihlasovačky. Tak, heslo a kliknem na prihlásiť sa, ale predtým ešte chcem mu ukázať jednu vec a to je, keď by som si náhodou aj zabudol heslo, viem kliknúť sem na zabudli ste heslo, zadám sem svoje používateľské meno alebo e-mailovú adresu a následne si môžem poslať odkaz s možnosťou nastavenia nového hesla. Ale ja teda viem, ako sa tam potrebujem prihlásiť, teda kliknem na prihlásiť sa. Okamžite sa dostávam na nástenku, kde máme nejaký základný prehľad toho, čo sa deje na našom webe. Ja obvykle to, čo robím, je, že si tuto otvorím aj možnosti zobrazenia a povypínam si tieto základné veci, ktoré tu sú, keďže tieto tu obvykle nemusím mať. Čím viac toho budeme mať, čo sa týka aj rozšírenia ďalších vecí, tak samozrejme tým viac vecí si tu budeme vedieť aj zapnúť. Neskôr nám sem pribudne samozrejme aj e-shopové rozšírenie, takže vieme pracovať aj s tým.